Počúvaj ma, ty čo si dokázal? Ty čo vieš? Ja keď som bol malý, ľudia lietali na mesiac a ty čo si dokázal? Počúvaj, ti chcem poradiť, lebo už som vnútorný, toto musíš využiť. Mám kamarádoch, založili parádnu vec, sa to volá, že www.proficižilina.sk, to si klikaj. SK, to není PL, chápeš, to je kvalita, ani to je jasné. To si klikaj, lebo aj ja som sa presadil. Ja neviem, či vieš, mal by si už o mne vedieť, som dlho na trhu, týždeň, dva. Pletiem z bužírky koberce. A to nie je len tak, to je fičúta, hebitý prst, chápeš? A už mám odbytište. Už kupujú, hej? Už sa vie o mne aj vo Veľkom Rovnom, v Malých Levároch, hej? Aj v Štúrove. No, takže toto si klikni, toto ti pomôže, jak si remeselník. Čau. Mám taký dlhší pozdrav. Čauko, čauko. V pivnici ešte niečo mám na vybavovaní. Ja si vždy tak dobre ten záver vymyslím, že to bude šlapať a potom ten výťah je taký pomalý. To je až hanba chvíľkami.